Dám vám ušiť rovnaké svadobné oblečenie. Stelinka, to bude ohromné. Babi, Hugo aj tak počúva iba teba, nikoho iného. No a čo? Kúpim vrece bio jablk, nacvičíte si to. Poď to ako po masle, uvidíš. Čo, poď ako po masle? Babka ma nutí, aby som si s Hugom nacvičila svadobný pochod. Budú hviezdy školy, uvidíš. Nechcem vyzerať ako svinia. Hugo, nepočúvajú. Ty si nádherné, krásne mini prasiatko. Žiadna svinia. Nechcem vyzerať ako Hugo. Stelinka, bude to originálne vystúpenie. Všetci z toho odpadnú. Mami, vidíš? Toto je tiež jedna z vecí, z ktorých ja mám doteraz traumu. A ja nedovolím, aby si niečo také robila aj svojej vnúčke. Vieš čo, dospelé jedince sú väčšinou svojprávne a zodpovedné za svoje činy. A ty sa tváriš, ako by posledných 20 rokov všetko zlé, čo sa ti stalo, ako by som za to mohla iba ja. To som nepovedala. Ja ťa len žiadam, aby si rešpektovala Stelino rozhodnutie, keď nechce tancovať s prasaťom. Ja som nepovedala tancovať, vystupovať. A žiadam vás, aby ste začali rešpektovať Huga. Je členom rodiny. Ja, to nebude tak trošku divné, keď si bude brať člena rodiny? Nie vôbec, lebo všetci vedia, že to je len akože, nie? Už som o tom hovorila s Antonom, on súhlasil. Takže ty už si rozhodla za nás. Výborné, ďakujeme ti. Čo je na tom zlé, keď chcem, aby sa moja vnučka na konci roku trošku predviedla? Čo, je to hriech? Na žiadne pódium s Hugom nevyleziem. Aj tak každý vie, že ty máš Antona v hrsti a ty sa do všetkého montuješ. Preto ma volajú protečné decko. A jedzte.